Čaute, vítajte pri videu z hry Nebulous. Dneska ráno vyšla nová aktualizácia v podstate a pridali to aj Domination v podstate. No je to ukážem vám aj. Ešte to zahráme. Ak ste si všimli, minule som bol level 28, už som 58. No, hrávam v podstate každý deň, no neviem prečo nevychádzali tak videá ako mali často, no. Mal som pokazený mobil, bol v oprave, tak som proste nemohol natočiť, lebo by som prišiel neskoro. Teraz je presne, natáčam o 10:30 večer, čiže budem aj trocha tak mimo, ja tak, ale budem mimo. Čiže tak. Vidíte do žľa. Môžem vám aj ukázať tými si tam. Ukážem vám aj level. Už mám aj tento reproduktor, alebo čo to je. Je to ťažké získať, ale keď hráte každý deň a nazbierate 10 000 plazín, tak dostanete 2000 dačo XP. Plus no, to je to inak. Konečne naše rozlišenie. Ak vo videu nebude veľa, počuť, si zakrývam reproduktor alebo reprák, čo to je. Je jeden to už. Je, pomoc. Už sa rozdelím takto. Na prd. Už som si mal vybrať čo iné, ale nevadí. No, čo už. Zajtra už dúfam, že budem level 60, aby som mohol mať ďalší skin. A ináč, to čo som hovoril, že budem na ofenzív, tak pokazený je ten počítač, a prešiel na software, takže nebudú videa vychádzať z neho. Takedy neskôr 6. februára, 8. Neviem, ako mi to vydá. Najlepší tým, ale jedného z tých tímov som celého zožral. To má veľa určite. Čiže ďalšieho. Tak, dajte pokoj. Dajte mi pokoj. Ja vás nechcem žrať. Ja vás nakrmím. Keď sa takto chce zožrať, tak idú po vás. Bože, díky. Bože. Díky. Ešte 30 sekúnd čakať. Pekná, fakt. No. Pekná pád. Rád, že idú po všetci. 20 sekúnd a sa musí vyhnúť tomu veľkému modrému. Na pád. Kebyže sa nerozdelím. To som nevymyslel. Vidíte? Spájam. No, už som. Dobre. Mega veľký. No. Tak, už sme mega veľký. Mega. Máme 4300 skóre. No, to je. Dobre, ops, to sa mi páči. No, ale teraz ide po nás práve ten veľký. Mohli by môj teammate proste zmenšovaciu ako to nazvem? Zmenšovaciu. Dajte mu to pomôcť, ja sa bojím. Pomôcť, on je veľký. Je príliš veľký, som si rozdeliť proste. Nevadí, rozstrelal má pomoc. Ale ide zobrať celý, ja sa zachránim. Zachránim 514 skóre za mňa. Zachráňujeme sa. Bože, teraz sa nezachránim. Pomoc!
Dobre, aj tak ešte mám veľa no, plus ďalšie. Dneska sa mi darí lepšie ako minule v podstate, ale to bude troška dlhšie video možno, lebo tak asi do 11. to, ale ak sa mi nepovedí, čo mi nestalo, a to bude asi do 11. to ešte pol hodinka pekná, no. Takže ešte bude zábava. Kopec, to je. Ja zožerám, nebudem taká svinia. Ako som v škole. V škole som veľká svinia, no. Tak čo už. Tak. A ja. To je oni som. Ak sa týka aj vás prúsery, no tak to je už. Ja sa nebudem starať veľmi, no. Viete. Všetko, čo robím v škole, je na mňa, lebo ja som taký školský bitkárik. Taký, to všetko je na mňa. Ja, tak na iného, a čo robí, on je na mňa. Tento, ako bude posúvať, som, lebo to môžem do ňu dať. Chytaj! Čauko, Maďar. Ďakujem. Tu mám. Áno. Ale potom to veľkom aj. Nie potom kopcovi. Peklo tam. Teraz ak zdochnem. Dochnem. Pomoc, chlapci. Help you. Helping. Áno, rozdrvte ho. No ja som sa udržal, lebo... Nie. Ja som taký ako on, keď som spojený. Ja blbec. Piče tam. Sorry za tie nadávky, ale... Nepoužíval som inokedy, ale... Začnem asi. Nervy riadne. Väčšie ako vy dakedy. Spájam sa za 6, 3, 2, 1. No, môžem spájať. Čaute, ako sa máte? No, pomôžem ti. Varí ti. Ako vidíte, nepodarilo sa. No, ideme zase na si A. Tak, možno, že si dajte nejakého kamoša. Tak. Dobre. Už je 3. Dobre, ešte presnú pol hodinu budeme natáčať. Presnú. No. Ak mi to pustí uchovať priestor. Ak nie, tak nebudeme. Vidíte. Hneď mi odpísali. Čusgačo, počkajte, to nemôžem. Čus. Ako ide? Čus. Dobre, ako vidíte, tu je Slovák, no. Ak chcete vedieť, prečo mám gogové meno, aby ma všetci, no nie, že aby ma mali radi, no proste. Aby ste si mysleli, ale ja mám ho rád, ale čo? To nejedz ma! Trúľo. Bubí. Prvé napíšu, že sme tým a teraz ma žere. No ja ich nerozumiem. Dobre, máme 203. Ešte by sa potreboval A. Dobre, áno. Mám ho, ale proste, no. A teraz by som išiel tam, no. Som menší, alebo väčší. Napíšte do komentárov. Čo by ste si vymysleli, kebyže nejdem po ňom, tak napíšte do komentárov. Novelino. Čau, Novelino. Vy ste trapkovia ľudia, moji milí. Čaute. Nerob zle.
Čauko. Sorry. Môj bratravec, krpatý. Som pôvodne sám doma, ale aby ste vedeli. Sám doma máme míňať v meste. Natáčam iba preto. Ja tu mám oriešky, ja som sa pozabudol. No. Nie, zbavili si toto. Takto. No, čo píšu? LOL. LOL XD, no. Čo mu im to pomôže? Mi napíšu LOL XD. No a zajtra budem masáže, ale na stream budeme, no, nie zajtra, ale takedy aj, za mesiac, aj neskôr. Kedy sa mi bude chceť. Ako budete chceť. Napíšte do komentárov. A ja otočím, keď budete chceť proste. Nie je to jedno. Uvidíme zajtra. Ako budete chceť. Jasné, ja to gážem. Záčko má. Majkrom. Čaukačko. A čo? 38? Môže. Sipsnovi. Pomoc. Ľudia. Mamo. Nekrm ho, prosím. Prosím ťa. Nekrm ho. Ja pomáham môjmu kamarátovi Gáčovi. Tak na... Ďalej. 12 minút. Už natáčame. Ja som sa odpojil, bože. Teraz si dáme. No dáme si dominatívno, tam budeme. No, papáš, aj veselé zase hodne. Díky. Hej, ty kradneš. Kradoško môj. Jo, my sme prví. Som si všimol. No. Ja. Ty? Už mám nie, že lajkov, ale musel by som ešte troška viac, ako to poviem, ja musím natáčať, aby som bol troška zaujímavejší na tých videách, lebo nenatáčam tak často, ako napríklad príklady Gogo, Asimister, Selassie. Nenatáčam tak často. Keď si dala baránovi, daj aj mne. Sorry za ten výraz. Keď si dala baráníkovi, daj aj mne. Vyhrali sme. Tak ja už budem končiť. Uvidíme sa zase zajtra. A čus. Čaute.